Toto je miesto so svojím vlastným príbehom. Miesto, kde sa technológia stretáva s presnosťou, odbornosťou a vášňou. Tu sa vaše požiadavky premieňajú z kvalitného vstupu na kvalitný výstup. Materiál uložený v našich vysokokapacitných skladoch postupne prechádza premenou na finálny produkt. Proces vstrekovania vytvára presné diely, či už ako hotové výrobky, alebo ako základ pre ďalšie spracovanie. Náš automatizovaný proces lakovania spĺňa tie najvyššie nároky automobilového priemyslu. Od prípravy povrchu a CO2 čistenia cez aktiváciu povrchu až po samotné lakovanie. My zabezpečujeme konzistentné a vysokokvalitné výsledky. Montáž prebieha s dôrazom na detail s pomocou vysokej miery automatizácie. Každý produkt musí spĺňať tie najvyššie štandardy. Tieto štandardy sú pravidelne overované našim kvalifikovaným tímom v plne vybavenom laboratóriu. Toto je miesto, kde našim partnerom dodávame viac než len produkty. Toto je Alfa Slovakia.